cestovnej karty. Áno, na každej gardu party nemôže chýbať ani jeden basketbalista. Minimálne, pretože sú veľmi vysokí a to celkom sa hodí ako doplnok, nie? Áno. Takže... Marek a Richard tu sú medzi nami, to sú tréneri. Čaute. Sú vysokí, skoro ako ty, Roman. Oni sú vyšší, kurník šopa chlapi, to potom človek je zakomplexovaný normálne. Roman by zapadol medzi nás. Zapadol by som, ale tak iba rozhorávať maximálne, lebo to, pozri sa ale dozadu len, keď si hovoril, myslím, že túto chalani už atakujú pomaly, ale isto 15 rokov hranicu veku, ale zároveň aj 2-metrovú výšku. Basketbal. Vo svete, hlavne v Amerike teda, šport, jeden z najobľúbenejších, myslím, že v top 3 amerických športov, samozrejme celosvetovo tiež, mimoriadne kúlový. Na Slovensku možno nie až tak obľúbený ako futbal a hokej, na jednej strane. A cyklistika, momentálne. Ale prečo by si mali teda deti povedať, že aj ja chcem byť basketbalista? No kvôli tomu, že nielen v Amerike, ale celosvetovo basketbal je šport číslo 2 po futbale. To málo ľudí na Slovensku vie. A je to šport dynamický, stále sa v ňom niečo deje. Treba zapájať hlavu, treba mať šikovné ruky, treba vládať. Takže myslím si, že kvôli tomu... A chlapci sú 16-roční, hej? Chlapci, áno, 16, niektorí 15. A prepáčte, ja keď som mala 16 rokov, hrávala som volejbal, keď som si myslela, že keď budem pod tou sieťou a budem skákať, takže budem vysoká ako oni. Čiže je to predpoklad, že keď je niekto vysoký, že teda bude basketbalista? V dnešnej dobe je to veľmi dôležitá vec, ako pod 1,90 m v dnešnej dobe športovci, basketbalisti, veľmi náročné, to už musia byť extrémne šikovní hráči a 2 metre a viac je ten úplný ideál. V dnešnej dobe už aj rozohrávači, niektorí majú 2 metre a viac. Rozhrávači, to kedy si bolo tak, že 1,75 m stačilo a to už v tej čase sú dávno preč. Chlapci ešte rastú, nie? No však oni rastú a my dúfame, že dorastú do tých 2 metrov, aby nielen mládeži potom reprezentovali, ale aj potom seniorov mužov. Poďte ku mne, nie? Však ja Počkaj, ale nie, ale Počkaj, že ako to vyzerá. Dobre, Leni, dobre. Vieš, ale to je také príjemné, počkajte. Oni majú iba 16, takže také fajn. To je čerstvo zalúbený. Počkaj, oni ešte nevedia, ako poriadne ženu chytiť, tak 16 rozumieš, to sú ešte hambliví. Povedzte, aké majú úspechy chlapci? Tak Lukáš Tuna si zahral tento rok proti Barcelone, to málo kto z nás vie. Počkaj, Lukáš najvyšší. Áno. FC Barcelona? Takže Tuna Miky v Českej lige dal 70 bodov, čo určite nie je maličkosť. Nech sa ti páči. Blahopřeju. Paťo postúpil v Nymburku v najlepšom českom klube do extraligy v kategórii kadetov a Mário má 2 zlaté medaile zo slovenských súťaží. Takže majster Slovenska škôl, majster Slovenska v kadetoch. Šikovní chalani. Prepáčte, ja som si zabudla handku tam, nechce sa mi tam už trénu ísť, takže ja sa teba opýtam, lebo ja som sa ťa opýtala, že keď puberta, vieš, a nechce sa ti trénovať, tak čo robia rodičia? No, odoslali ma do zahraničia, do Španielska na rok. Aha, šikovní rodičia. Hej, ďakujem im za to. Ale nie je to len o tom teda, že rodičia vás lifrujú, ale je to aj o tom, že vy tak fajnou ako dospievate rýchlo, nie? Máte voľno, či to nie je celkom pravda? No, tak keď trénujeme aj so staršími v tom basketbale, tak sa to aj trocha pochytí tam. Aha, OK, čiže to, že neviete chytiť ženu, to som trepal 2 na 3 už, áno, evidentne. Ja sa nič nepýtaj. Ja neviem nič Ako chytiť ženu? Dobre, ty si spokojný, teda Nymburgu. Jasne, som. Ako dlho tam už funguješ? Rok. Rok? A keď sme hovorili o tom, že 16-roční ste, 15-16 roční, tak to ste museli relatívne skoro vypadnúť z domu? No ja som už 14. Už 14 kto? Takže nie len modelky, ale aj mladí basketbalisti. Dobre, a 2 zlaté medaile, to asi nie je vrchol, ešte budeš ďalej. No, tak dúfam, že ešte viacej. Ty si v akej pozícii? Rozohrávač. Rozohrávač. Už je vyšší ako ja. Ten, ktorý má blízko k tomu, že ešte pár centimetrov a môže to byť taký ten európsky formát, čo dnešne robíme, že 1,95 m a viac. Dobre, výborne. A čo je niečo zaujímavé, na čo by ste nás chceli zavolať, chlapi? Alebo na čo by ste nás chceli upozorniť? Upozorniť, chystáme sa celé leto na majstrovstvá Európy v Sarajeve, ktoré sa uskutočnia od 8. do 18. augusta. To je taký ten náš vrchol tohto ročnej sezóny, kde by sme chceli dosiahnuť najväčší úspech slovenského mládežníckeho basketbalu, ktorý doteraz bol. Robíme všetko preto, dúfame, že sa nám to podarí. Výborne, chlapi. Myslím, že aj každý basketbalista sa musí nájsť, tak poďte so mnou. Dnes Vladko Morochovič všetko grilluje. Leni, nech sa ti páči. Áno, všetko